Kdesi vo svete leží malá, ale veľmi zaujímavá krajina s názvom Ovčina. Všetko je v nej obyčajné, zem, hory i lúky, ale obyvatelia sú neobyčajne zvláštni. Prezradím to. V tejto krajine ľudia prichádzajú na svet ako barančekovia a ovečky. Len raz za čas, vždy v období sviatkov jarmočných, dostávajú človečiu podobu a môžu si vtedy aj užívať ako ľudia. V človečej podobe sa dá všetko, ale najmä vládnuť nad stádom oviec. Preto každý, kto spoznal, ako chutí moc, zatúži, aby mu človečia podoba ostala natrvalo. Ale nie každému sa táto túžba splní. Primátor Ovčiny totiž vymyslel ukrutne ťažkú prekážku. Každý záujemca o svoju premenu na človeka musí zostrojiť divotvornú vec, ktorá má zvláštne meno. Halušky. Ten, kto v určenom časovom limite dokáže halušky zmajstrovať, je na dobrej ceste k prevteleniu sa do človeka. Kto to ale nedokáže, stane sa po skončení jarmoku opäť baranom. Odvážne ovečky a barančekovia, dočasne bez ovčieho rúcha, slobodne prejavili svoju vôľu a prihlásili sa do ťažkého zápasu o ľudskú tvár. Návod na zostrojenie halušiek pozná aj bez učenia každý obyvateľ Ovčiny. Je to prirodzená schopnosť, podobne ako pasenie sa, mečanie či rozmnožovanie. Treba k tomu len zemiaky, v Ovčine ich volajú švábka, trocha múky a slaninku na omastenie. S určitou dávkou zručnosti sa dá vyrobiť akési jedlo, ktoré však ešte vôbec nemá zázračný prevteľovací účinok. Je čas prezradiť vám to najdôležitejšie. Zázračnú moc haluškám sú schopné dať len ovce.
dobrovoľne podstupujú drsné obchytkávanie od baranov, ktorí už natrvalo získali človečí vzhľad. Každá ovca daruje kúsok seba, nechá si odobrať vlastné mlieko. A práve v ňom je skrytá zázračná moc, ktorú odovzdá haluškám. Veru, z ničoho iného, len z ovčieho mliečka vznikajú 3 zázračné dary: syr, brínza a žínčica, ktoré v spojení so zemiakovými šklbancami vytvoria to zázračné, divotvorné médium halušky. Preťažká je úloha zmajstrovať halušky. Aj časový limit je neúprostný. Tí, čo už človečiu podobu kedysi dosiahli, veľmi ťažko prijímajú medzi seba ďalších záujemcov o zvlečení ovčieho kabáta. Preto im čoraz viac sprísňujú podmienky na zhotovovanie halušiek. Ale ovce a barany tvrdo hlavo túžia pomoci a preto úporne bojujú s neúprostným časovým limitom. Priebeh súťaže prísne sledujú inkvizítori, ktorí sa snažia čo najviac redukovať počet záujemcov o členstvo v spoločenstve človečina. Týchto likvidátorov nádeje tu nazývajú ochutnávačmi a sú obdarení veľkými rozhodovacími právomocami, ktoré im pri pridelení úradu osobne priznal primátor tejto krajiny. Keď sú už halušky hotové a dochutené ovčími elixírmi, dostávajú šancu na prevtelenie aj tí, ktorí doteraz stáli bokom. Kto si uchytí niektorú z mála lyžíc, môže sa napchať haluškami, aj keď ich sám nevyrábal. Mnohí už si takto privlastnili plody cudzej práce a získali tak nezaslúžené výhody. Ale to už tak býva nielen v tejto krajine. Vrcholom súťaži je užitie predpísaného množstva zázračného nápoja z ovčieho mlieka. Len ten, kto halušky zapije črpákom žinčice, získava človečiu podobu natrvalo. Týmto aktom sa prevtelenie navždy potvrdzuje. Kto sa k žinčici nedostal, musí sa uspokojiť s plným bruchom halušiek a po skončení jarmoku sa stane opäť krotkou ovečkou či baránčekom. Porazení sa vrátia naspäť do stáda, kde im budú vládnuť tí, ktorí v haluškovej súťaži o trvalú človečiu podobu mali viac šťastia. Áno, mnohí ľudský vzhľad získali, ale či sa naozaj stali ľuďmi, to už je ťažké posúdiť.